Dobrý večer ešte raz. Naša kapela sa volá Barbarossa. Pozdravujeme vás už druhýkrát v podstate dnes. S úvodnou pesničkou, s ktorou nám pomôže Tamarka, ktorá sa stala akýmsi audio logom tohto festivalu. Príznačne sa volá Kongen Fest. Kongen, špeciálne pre teba. Šakal, saxofón, Miška. Aby ste to nemali také jednoduché, tak vám budeme hrať zase tie ťažkoty ako každý rok. A potom ešte možno niekto príde.